Zaujímajú ťa témy ako animus a anima, zodpovednosť, obeť a viník, mužský a ženský archetyp, rodová línia, karma, zodpovednosť, kontrola, menštruačný cyklus a mnohé iné, ktoré teraz rezonujú našim duchovným svetom? Ak áno, tak sa ku nám pridaj do online programu Šlabikár vedomej ženy. Je to trojmesačný online program, kde každý týždeň sa naživo vidíme, odpovedám na vaše otázky a venujeme sa danej téme. Môžem ti slúbiť mnoho aha momentov a mnoho uvedomení. Vedomá žena je žena, ktorá si je vedomá svojich pocitov a vie s nimi pracovať. Vie, skadiaľ pramenia a vie sa ku ním postaviť. Neobvinuje z toho druhých, ale koná tak, aby bola so sebou spokojná. A hlavne si vie uvedomiť, že čo sa jej deje, je v podstate jej zodpovednosť, pretože si to takto vytvorila. Takže toto je to, čo ťa v programe čaká. Ak ťa to láka, klikni na popis v tomto videu a ja sa už teraz teším. Začíname 20. februára o 17. je to utorok. Videá ti zostanú, môžeš pozerať aj záznam, dostaneš odpovede na svoje otázky, aj keď tam priamo nebudeš, pretože otázky môžeš písať v priebehu času, ako bude program trvať. Takže určite, aj keď sa otázka netýka danej témy, ktorú budeme v ten deň preberať, tak ja ti na ňu veľmi rada odpoviem. Majte krásny deň.